borci v klasickej kategórii, turčianske jasenné muži, nech sa páči. A tento košík vynikajúci, ale pravý prúd. Veľmi neskoro šiel zo základne 16.884, výsledný a rýchlejší ľavý 577, celkom pekne. Takže ľavý rýchlejší 15.577, to mohlo byť veľmi pekné, ale žiaľ Bohu, pravý prúdar sa zdržal. Rozdeľovač dostal sprchu, no a výsledok je taký, aký je. Ideme ďalej, kamená poruba Bčko, nech sa páči. Po nich si dáme Stránske mužov, potom Mikšovu mužov, Šuju mužov a Bartošovu Lehôdku mužov.